Ahojte ľudia, vítam vás pri dnešnom videjku a dneska vám ukážem novú takže kolobežku a ukážem vám ju takto, takže má také veľké kolesa. To sme dostali od môjho uja. Tu mám ešte skateboard, pennyboard. Ona nesvietí len to môj mobil, pretože tu je hrozné svetlo. Takže to môžem skúsiť, ale bude to vypadať hrozné. No, takže takto. Takže som tu dala tento svetelný efekt, aby ste to lepšie videli. A že vraj má veľmi veľkú hodnotu, takže... Ale ešte sa nad tým nejazdím, ale táta sa nad tým asi bude jazdiť, neviem. A to by bolo všetko pre toto video a čus.